Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer, príjemný dobrý večer. Mám, milí televízni diváci, je tu marec, mesiac knihy a takou témou k tomuto aj začneme. Jeden z 10 občanov Islandu vydá za život aspoň jednu knihu. Tento ostrovný štát má tak viac spisovateľov a viac vydaných a prečítaných kníh na hlavu, ako kdekoľvek inde na svete. Správa sa nezmieňuje teda o tom, že ako je to u nás na Slovensku s touto literárnou potenciou, hej. Ale pozor, len tu medzi nami, ako sedíme, sú dvaja veľmi potentní literárne, teda. A ja nimi aj začnem. Teda napísali, vydali niekoľko knížiek pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko. Samotrnka a Tomáš Hudák. Počúvajte, Samo, Tomáš, ja neviem o vás, že či aj vy ste už nevydali, aby som tu nielen, že týchto... Nie, ale už to píšem. Už píšem svoju autobiografiu. Áno, bude sa volať Pokus omyl. Píšem aj Tomášovi autobiografiu, áno, s titulom... A to bude len omyl. Nie, tam má oveľa krajší titul. Bol raz jeden život a už je pleš. Aby som sa vás nedotkla, no, že... Ja som už napísala naozaj viacej kníh a jedna medzi nimi sa volala Možno sa stretneme na druhom svete. Takže ja tam hore chcem tie svoje memoáre napísať, ak pravda, že Svätý Peter ma nebude brzdiť. Recenzovať. Tom, áno, ale nebude, pretože ho vraj zavolali do RTVS, že tam bude dávať pozor. Na tomto ma zaujalo to, že prečítaných na hlavu. Tým chce povedať, že ten, kto píše knihy, na hlavu. Ale je pozoruhodné, že na tom Islande majú viacej spisovateľov ako na Slovensku čitateľov. No, to je pozoruhodné. Podľa mňa na tom Islande nemajú internet, keď majú čas na knižky. Aha, lebo ako náhle tam zavedú internet, všetci konec, budú na Instagrame, na TikToku a nikto nebude písať knižky. Inak to je strašne smutné. Ja by som ešte chcela touto cestou pozdraviť samozrejme aj Miša Satmariho, lebo ten napísal, vydal, aj daroval mi knižku. Však preto to spomínam. Rada by som na Mišovu počas z nej zacitovala, lebo mne sa veľmi páči, ako on sa k tomu svojmu židovstvu ako hrdo a vtipne hlási, tak vám len jednu vetu zacitujem. Ježiš bol tiež Žid. Musel byť, lebo len Žid by dokázal nakrmiť stovky ľudí dvoma bochníkmi chleba a pár rybami. Mišo, vybavené, hej? Poprosím ťa dohodnúť tú sumu na SK. 66... Nie, pošlem ti číslo. Ale ty si už za to dostala peniaze, veď ja som tú knihu našla v antikvariáte. Teda... Niekedy aj pravda smiešná. Eni, ale som rád, že si práve tento citát z Mišovej knihy vytiahla, lebo keď sme už pritom, neviem, či viete, ako sa volá čitateľský krúžok, ktorý je už roky zaseknutý na jednej jedinej knižke. Svedkovia Jehovovi.